Ja osobne vítam tento model. Myslím si, že je veľmi vhodné, aby sme začali racionalizovať štátnu správu a nielen štátnu správu, ale aj štátne podniky alebo podniky spravované štátom vzhľadom na to, že tá efektívnosť sa musí prejaviť v každom segmente, to znamená aj štátnej správy. Samozrejme, toto je všetko ešte len začiatok, čiže musia nastať tie diskusie, ako konkrétne bude ten výkon vyzerať, aké budú kompetencie odborných ministerstiev pri spravovaní štátnej správy v regiónoch, ako to bude z hľadiska majetkového vysporiadania. Myslím si, že ten hlavný ťah, ktorý smeruje z tohto programu, je, aby sa racionalizovali priestory, v ktorých štátna správa je dislokovaná po jednotlivých pracoviskách, ako bude nastavený riadiaci mechanizmus a ako budú metodicky a odborne usmerňované tieto pracoviska, pokiaľ by prešli pod nejakú jednotnú správu v rámci ministerstva vnútra. Mal by sa racionalizovať aj počet zamestnancov? V každom prípade, inak by to nemalo význam. V podstate ale nie tých výkonných, teda tí, ktorí zabezpečujú ten konkrétny výkon, ale skôr v tej štruktúre pomocných činností a riadiacich, čiže asi sa to dotkne riaditeľov týchto dislokovaných pracovísk a niektorých spoločných činností, ako je, ja neviem, ekonomika, zásobovanie, nákup,